neviem, či si pamätáte, my ste boli asi v 77. roku ako celú partiu z Košíc vo Výhodnej. Áno, my sme tam chodili každý. Vidieť do vás, Pravoška, aj sme sa to troška poznali a on do mňa pýtal pre vás všetký odslag, bolo to v sobotu večer, že absolútne nemožná vec ako Východná je beznádenie preplnená. Ja som stávala u jednej rodiny. To bolo u vás. Áno, a teraz v tej rodine sa stal taký incident, to boli ako takí moji priateľa o generáciu mladší. No a ten Štefan si troška vypil, prišiel do opitý záhol a Nanka sa hrozne nebala. A taká natvrdená bola som prišla, vieš čo, je to taká partia hercov z Košic, potrebovali nosla, ona hovorí, dajte, kde chcete, hos aj na sen. Takže ja vlastne hos som bola tam, ale som sa snažila vlastne umiestniť, ale všetky izby boli beznádejne predplnené, tak som potom prišla a hovorím, tak len na sene by to bolo možné. Nie je to tak, nie je to tak. No, moja žena by vám to vysvetlila. My sme boli týždeň po svadbe. Tu bolo 76. A my sme, ja som sa ženil kvôli tomu, 26. júna. Viete, čo mám bola v druhom stave s vandou? Nie. Áno, tedy áno, určite. Neexistuje. Určite. Neexistuje. Dá. Vedete si to, 26. Toto mi presne viem, 26. júna 77 sme mali svadbu, aby sme mohli ísť na východ. A prišli sme na východnú, nemali sme kde spať. A niekto nám tam vybavoval nocľah. A pretože sme boli mladomáželia, tak nám tam ponúkli nejakú manželskú posteľ niekde, ale ja som bol romantik, neuveriteľný, a povedal som, že ja vo východnej manželskej posteli spať nebudem, my chceme spať na sene. No a pustili nás na sene. Tak to bolo vtedy, to bolo vtedy. A my sme išli, to bola, ja sa to pamätám presne, to bola taký dvor bol, náhrom bol chliev, a nad tým chlievom bolo sedlo, aby sme nevedeli, že tam je dole chliev, lebo večer, keď sme prišli, tak tie prasáta už dávno spali. A ja som tu moju mladomáželku vyťahol do toho sedla, tam sme strávili svoju krásnu noc a ráno o 4. sme sa zrúdili na chrochtanie tých prasát pod nami a strašný smrad. A moja žena mi to do dnešného dňa vyčíta. Áno, viete čo, to sa stalo takto, že ja som posledne nevedela, že pod tým sa pošlo tie prasce. Tam po mne bola rečo taká pravá dedinská povaha, takže ja som vám to ponúkla, no my sme tam teda šli spať. Co sa ale stalo? Potom tá Hanička na druhý deň, keď sa to dozvedela, tak dostala taký záchvat, takej hanby, že takých známych hercov nechala spať na sene, ďalšie si to vytýkala a vždy, keď tam prídem, tak spomína Pepa, čo vás spomína, herec na sene. A ju pozdravte odrovná bolesti, že to je nesmrtelný. A berie to tak, že ako to bola dejina. Moja žena, nie, žiadna hamba nebola, to bola moja tvrdohlavosť, lebo som chcel spať na sene a moja žena dodnes mi pripomína dnes smrát, čo tam vypadá. Ja ako z Boha dneska viem, že si ich do metra žádne možnosť nebola. Ale hovorím vám to veľmi za to, že to Hanička teraz má taký ťažší život, no ten milovaný manžel, čo aj sa vypil, to jedno, zomrel na rakovinu priebehu chorobka a ona sa má tiež touto zákernou chorobou bojuje. Tak ju pozdravím. Tak som vám chcela poprosiť, že by ste mi pri ňu potom podpísali knižku. Samozrejme. Inak sa nehnevajte, v tej rodine ste uznávaní a ste herec na sene. To je okej, to je v poriadku. Váš červený. Nech sa páči. Herec na sene, dámy.